Šoko? Ale veď chcem sa... Ale prestaň. Chvala Bohu, že nemáme tie strojčeky my, nie? Keď bude mať na srdce, čo budeš robiť? Iba taký šelest. To je strašné. Dobre, ja si ale myslím, že ten jeden vpich môže rozhodnúť o tom, či to, čo je niekde, sa bude... Šoko, ja dobre ti radím, nedívaj sa zo záznamu na túto epizódu. Fakt nie. Najbližší rok a pol. Môžeme to pripraviť o prácu. Ako inak vážne, to je hrozné, nie. Lebo mne tiež, keď nasadili tento strojček, tak mi to teda nasadili a ja, že ježiš, preboha, ja to ešte šušlem. A pán zubár, že nie, to iba vy ste zvyknutá inak na váš hlasok. Sestričky povedali, že jo, krásne rozprávate, áno, tak to všetci prikyvovali. Aj mne, áno. Odtiaľ som išla na stretnutie s Peťkou Polnišovou a s Danom Danglom. A tak dneska, čo neviem, a oni preboha, že to sa stalo. A ja, že jak, veď povedali, že nič, že je to v pohode. A my sme mali roztočený Cukiluki film a Dano neexistuje proste, aby si takto točila. A chvíľu mi to teda trvalo, takže ja úplne zdieľam tvoje pocity, Šoko. No, ale je to, my sme je nedávno to, hrali... Je to šmutný príbeh. Je, ale tak to je proces. My sme nedávno hrali predstavenie a tiež to bolo také, že Peťo Sklár mi hovorí, že však my vieme, čo si hovoril, len či sa diváci dovtípili, ale ja som sa pýtala, vraj mi rozumeli, teda. No dobre, ale no dobre, takže my povieme v režii, aby tu dali titulky a na predstavenie bude chodiť tlmočník s tebou. Výborné, výborné. Alebo nebudem chodiť ja a bude to celé... A zarobia dobre. Si iný. Tak, mm-hmm. Tak, dám priestor. A existuje ale možnosť, že by si si ho dal von? Lenže to musíš mať 23 hodín denne, čiže tebe ostane na život a jedine hodina. A ty si sakra rozmyslíš, či tú hodinu minieš v inkognite alebo v reštaurácii. Takže tak, Vládko, toľko k tomu. Tak. To je skúsená strojčekárka, to sa pozná. Poďme sa teda sústrediť na slová, kde nie je s... Dobre, v tejto vete ich bolo málo.